Zdravíme všetkých cestovateľov, poďte sa s nami pozrieť, ako to vyzerá v Montenegre, v Čiernej hore, kam sme sa vybrali s vizérom a ako náhle otvorili túto destináciu aj z bratislavského letiska. Let prebehol úplne v pohode, trval niečo cez hodinku, mali sme skorý ranný let, takže sme pristali skoro ráno. Hneď po pristáti vybavenie pasovej kontroly trvalo cca 15 minút. Z letiska sa v pohode dostanete za 20 minút peši na vlakovú stanicu, je to približne 1,5 kilometra. Ak by ste však nestíhali vlak, taxík vás tam vezme za 10 €. Na stanici Aerodrom nenájdete nikoho, kto by predával lístky, rovnako tam nie je žiadny automat, takže lístky si kupujete priamo vo vlaku. Stáli nás niečo menej ako 5 €, aj keď sa reklamuje prvá aj druhá trieda. Sprievodca s úsmevom krútil hlavou, že tu žiadna prvá trieda nie je. No a ako bonus si ešte v tomto medzipriestore zapálil cigaretku. Takže sme boli trošku ako v krčme, ale to asi patrí k cestovaniu vlakom Montenegrom. Naša cieľová destinácia bolo mestečko pobrežné Sutomore. Vybrali sme si ho preto, že k nemu bolo najrýchlejšie a najjednoduchšie spojenie takto vlakom. Inak cesta taxíkom do toho istého mestečka, do mestečka Sutomore by vás vyšla na 55 €. My sme však chceli ušetriť, keďže to bola taká budget cesta, takže sme si zvolili vlak. Cesta vlakom nám trvala 40 minút a celé nám to prišlo také trošku ako návrat v čase, také 90. roky u nás, ale to nie je zle. Takže po zhruba tých 40 minútach sme boli v našej destinácii a vlastne tu hneď za rohom z vlakovej stanice nás už čakal výhľad na more. Takže keď si to tak zoberiete, v podstate, keď to rátam z Bratislavy, tak ste pri mori za približne 2 hoďky, čo je celkom fajn. No a po pár schodoch za približne 2-3 minútky ste priamo na pláži. My sme cestovali 21. mája 26, čiže vlastne ešte úplne mimo sezóny a tým pádom sme asi vychytili aj hotel za lepšiu cenu. Bývali sme vo 4-hviezdičkovom hoteli Del Medio, ktorý mal aj takýto balkónik a parádny výhľad vlastne na pláž. No ono, tie ceny pôjdu asi trošku hore zo sezónou, tak ale s tým vždy treba počítať. Hotel má dokonca aj takýto malý bazénik, ale namočili sme si len tak členky, pretože vodička bola ešte celkom dosť studená. Veľmi sa nám páčila aj táto scenéria, že vlastne na jednej strane máte hory a na druhej strane máte more. Veľmi pekné. Žiaľ, voda v mori bola ešte tiež celkom studená, takže tiež sme nešli viac než po kolena, aj keď sa našlo pár takých odvážlivcov, ktorí už sa kúpali, a hlavne decká teda. Popri pláži si môžete dať takúto peknú prechádzku a nachádza sa tam vlastne kopec takýchto všelijakých beach barov a reštaurácií a kafečiek, takže zastaviť sa niekde a dať si pauzu, dať si pivko, vínko, nejaký koktejlík, drink, úplne bez problémov. Na popri pláži sme vlastne videli aj veľa podnikov, ktoré vyzerali ako skrachované, ale myslím si, že sú asi skôr zavreté mimo sezóny. No tá celá časť popri pláži vám trvá asi 15 minút, kým ju prejdete. No a sranda, že našli sme tam aj podnik, z ktorého na nás volal pánko po česky. Sme sa s ním rozprávali, že žil v Čechách 20 rokov. No a že vraj otvára až 25. mája, tak sme to minuli o 2 dní. Čo by bolo lepšie, než tu si dať fajnú vychladenú plzničku. Takže prídeme znova.
No a na obed sme zavítali do trattorie di Radenko a obsluhoval nás samotný Radenko. Objednali sme si dve veci, černogorský steak, ako vidíte, a nejaký junečí ramsteak na žaru. A celkom akože fajn. Táto reštika bola taká trošilinku drahšia. Tie hlavné jedlá stáli po 16 €, ale ináč zvyknú stať okolo 10, takže s dvomi hlavnými jedlami by ste sa mali zmestiť do 30 € plus nejaké 2 drinky. My sme tu mali tieto dve hlavné jedlá a vlastne mali sme 2 pivka, chardonnay, 2 tie hlavné jedlá a 1 vodu a nechali sme tu, ako vidíte, 44 €. Na večeru sme mali ale aj takto cestoviny, priateľka mala špagety s krevetami, pivko, vínko a zmestili sme sa do 30 €. Na druhý deň sme sa vybrali na taký krátky výlet do mestečka Bar a ešte tuto na Sutomore stanici vyzerá, že tu bola kedy nejaká kafana, čo je asi kaviareň, ale zdá sa, že už tiež je nejaký ten piatok zavretá. Ani sme to moc neštudovali, že čo vlastne na tejto stanici je, ale predávali tam lístky, takže sme si tam kúpili lístok za 2,40 do toho baru, ale pokiaľ by ste to nestíhali, tak zase platí to isté, že si ho môžete kúpiť priamo vo vlaku. Tak tá cesta do baru, no jednak sme to mestečko chceli vidieť, je trošku väčšie, je trošku viac turistické, ale hlavne sme dúfali, že sa nám tam podarí zohnať micro SD kartu, ktorú som si zabudol do dronu, takže sa jasne, že musím vrátiť, aby som si potočil aj nejaké videjka s dronom a ukázal vám ich. No ale bohužiaľ mali 21. až 23. sviatok, mali deň nezávislosti a vlastne všetky obchody až na reštaurácie a nejaké malé obchodíky s občerstvením boli zatvorené, takže sa nám to nepodarilo. No a ešte taká malá nepríjemnosť, toto je vlastne už v Bare na stanici, je to inak aj konečná stanica vlaku. Som si uvedomil, že som si zabudol v kúpečku šiltovku, tak som utekal rýchlo naspäť a jasné, že už bola fuč a každý sa tváril, teda výpravcovia aj na informáciách, aj všetci, že nikto nič také nevidel. No, niekto ju v každom prípade ukradol, takže bacha na to. Tuto sme sa už boli zase prejsť po promenádke, zase kopec kafečiek a reštaurácií, veľmi pekná prechádzka. Nechceli sme tu stráviť veľa času, takže vlastne boli sme sa len takto prejsť popri pláži a ešte sme boli pozrieť taký pekný kostolík. Toto miesto nám prišlo také trošku upravenejšie, čistejšie a bolo tu aj viac turistov, ale možno to bolo tým, že tu aj kotvila taká veľká výletná loď a vlastne však chvíľku, čo sme jedli z mrsku, tak sme sa tu aj zakecali s nejakými Američanmi, ktorí vlastne nejako došli až z Floridy, tuším, prestupovali niekde v Ríme. No a toto je ten kostolík, ktorý som spomínal, ktorý je určite dobré si pozrieť, keď ste tu, veľmi pekný. Okolo toho kostolíka je aj taká pekná cestička lemovaná olivovníkmi a je tu aj pár lavičiek, takže zase tam môžete len tak vystrieť nožky, trošku oddychnúť, posetkať. A len tak, aby ste mali prehľad, zoskočili sme si aj do kaféčka, tak dali sme si kapučínko, presko, jeden Budweiser a tých 4,50 bolo za džúsik.
No a pomaličky už vlastne bol čas sa vrátiť, mali sme vlak zo stanice okolo nejakej 2. Takže sme sa pobrali, ešte sme si potočili nejaké lodičky tu v prístave a vlastne išli sme zase pešo smerom na stanicu. No a sranda, ako sme sa vlastne vracali, tak sme prechádzali okolo autobusovej stanice miestnej a pozerám, že krovky si to len tak chillujú, leškajú na trávičke pri stanici. Vrátili sme sa okolo 2:30 a vlastne už bol čas obeda, tak sme si na to vyčkali, dali sme si zase 2 hlavné jedlá a 2 drinky a zase sme sa zmestili do 30 €. No a zase sme sa vlastne boli len prejsť popri pláži, dali sme si kávičku a zase sme len pooddychovali takto na teraske s výhľadom na more. Toto bol jeden z tých podnikov, ktorý neviem, či zatvoril svoje brány na veky vekov, alebo otvorí počas sezóny, ale dúfam, že si to tam teda pozametajú. Takže asi takto, priatelia. Dúfam, že sa vám videjko páčilo, že máte akú takú predstavu o tom, ako to tu v Montenegre, a teda minimálne v tom mestečku Sutomore, kde sme boli, vyzerá, a že vám to pomohlo, ak teda zvažujete, že či by ste sem prišli na dovolenku alebo len na nejaký predĺžený víkend, že či teda áno alebo nie. My by sme sa ešte asi vrátili, pretože sme nenavštívili mestečko Budva, ktoré je vraj tiež veľmi pekné, historické, takže tam by sme určite chceli ísť, a neboli sme takisto ani v Podgorici, ktorú sme videli len takto z lietadla, ako sme odlietali. Tak no, skúste sa naladiť na budúce, pretože určite ešte budeme na tomto kanáli zdieľať nejaké cestovateľské videjka alebo nejaké zaujímavosti, čo sme natočili aj doma. Takže sa majte krásne a zatiaľ pa pa. Čus, pa pa.